v priebehu času názov toho článku, takže aby ste aj vy ostatní mali prehľad, je to význam etického rozhodovania pre etickú poradenskú a expertíznu činnosť. Ak dovolíte, ja by som vám prečítal niečo z úvodu, akým spôsobom som poňal túto problematiku. Veľmi stručne teda. V rámci aplikovanej etiky predstavuje etická poradenská expertízna činnosť inštitucionálny rámec aplikácie etiky do jednotlivých oblastí profesijnej praxe. Účelom tejto činnosti je poskytovať praktické riešenia morálnych problémov, ktoré by zamedzili vzniku etických konfliktov alebo zlyhaniu etických štandardov v rôznych profesijných organizačných kontextoch. Etická poradenská expertízna činnosť sa môže zameriavať napríklad na hľadanie súladu medzi etickými hodnotami určitej organizačnej kultúry a hodnotovými preferenciami interných alebo externých zájmových skupín, poznáte ten pojem stakeholderov. Etické poradenské programy a spôsoby etickej expertízy pritom vychádzajú zo skúmania reálnej činnosti organizácie. Tieto programy a expertízy sa orientujú nielen na etickú, ale aj na sociálnu, psychologickú, kultúrnu analýzu fungovania jednotlivých zložiek štruktúr organizácie. Etická poradenská expertízna činnosť nevychádza z vopred danej alebo všeobecne akceptovanej metodiky.